Buzz Lightyear volá základňu. Hviezdna základňa. Ozvi sa základňa. Počujete ma? Neodpovedajú. Oh, moja loď! Havária. Oprava potrvá dlho. Buzz Lightyear, mimoriadna správa. Čas 4072. Moja loď opustila dráhu v sektore 12. Ocitol som sa na záhadnej planéte. Náraz ma prebral z hyperspánku. Terén sa zdá byť nestabilný. Zatiaľ sa nevie, či je vzduch dýchateľný. Zdá sa, že tu nie sú nejaké inteligentné bytosti. Ahoj! Hej! Vystrašil som ťa, neboj sa. Prepáč, ahoj. Ja som Woody a toto je Andyho izba. Len to som chcel povedať. Mám taký pocit, že je to nejaké nedorozumenie. Toto je moje miesto, vieš, táto posteľ. Miestny muž zákona, najvyšší čas. Som Buzz Lightyear, vesmírny policajt, jednotka na ochranu vesmíru. Moja loď tu omylom núdzovo pristála. Hej! To bude omyl, lebo na tejto posteli som doma ja. Musím opraviť štartovacie trysky. Používate benzín, alebo ste prešli na kryštalické zmesi? Dobre, pozrieme sa, máme tužkové batérie. Opatrne! Stoj, to si! Nestrieľaj, sme priatelia. Poznáš tú formu života? Áno, to sú Andyho hračky. Dobre, môžete prísť bližšie. Som Buzz Lightyear, prichádzam v miery. Aký som rád, že nie ste dinosaurus.